Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izajaša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustí na slobodu a ohlásiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých synagóge sa upreli na neho. A on im začal hovoriť: Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Všetci mu prisviečali a divili sa milým slovám, čo vychádzali z jeho úst, a hovorili: Vari to nie je Jozefov syn? On im vravel: Ak iste mi pripomente príslovie, lekár, lieč sám seba. Počuli sme, čo všetko sa stalo v Kafarnaume. Urob to aj tu, vo svojej vlasti. A dodal: Veru, hovorím vám, ani jeden prorok nie je vzácný vo svojej vlasti. Ale vravím vám pravdu. Mnoho vdov bolo v Izraeli za dní Eliáša, keď sa zavrelo nebo na 3 roky a 6 mesiacov a nastal veľký hlad po celej krajine. Ani k jednej z nich nebol poslaný Eliáš, iba k onej vdove do Sarepty v Sidone. A mnoho malomocných bolo v Izraeli za proroka Elizea. Ani jeden z nich nebol očistený, iba Sýrčan Náman. Keď to počuli, všetkých v synagóge zachvátil hnev. Vstali, vyhnali ho z mesta a viedli ho až na zráz vrchu, na ktorom bolo ich mesto postavené. A odtiaľ ho chceli zhodiť. Ale on prešiel pomedzi nich a odišiel. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Je pondelok, takže aby sme sa učili aj nejako tak rozjímať s Božým slovom a možno aj takto spoločne, keď slavíme liturgiu, tak skús sa naozaj tak pýtať, možno vnútorne, tieto dve čítania, ktoré sme počuli, či už to bolo ohľadom toho, tej nádeji, ktorú máme my, čo sa týka toho života po smrti, aby ste nevedeli, ako je to so zosnulými, aby ste sa nezarmucovali teda ako iní ľudia, ale aby ste vedeli teda, ako je to so zosnulými. Alebo jednak ohľadom toho Pánovej misie, kedy prichádza medzi svojich a kedy sa stretol s nepriatím, lebo si myslel, že ho poznajú a ešte ho nepoznali. A naozaj on, ktorý prichádza, naozaj ako ten, ktorý je riešením všetkého nášho života. Ktorý je naozaj tým darom Otca, ktorý nám dáva. To je otvorenou rukou, ktorá prichádza nám na pomoc, ktorá podáva nám. Boh podáva svoju akoby ruku, aby ťa zachránil, a toho rukou je Ježiš, jeho syn. Tak skúsme tak v duchu zatiaľ sa tak spýtať naozaj: Bože, čo hovoríš to všetko mne do môjho života? A skúsme nechať niekto slovo tak doznie, zarezonuje v našom srdci.